Milé ženy, dámy a sleční, vitajte pri ďalšom videu, v ktorom sa dozviete 5 najlepších nápojov počas postu intermittent fasting. Prečo je to dôležité, aké nápoje sú to a aké nápoje sú hlavne dôležité, pretože kofola a vinea a sladké nápoje sú asi není to pravé, čo by ste mali konzumovať alebo piť počas obdobia fastingu. Že tu je práve tých 5 skvelých nápojov, ktoré môžete konzumovať počas obdobia fastingu. Tým prvým, ako už asi viete, je samozrejme voda. No a toto je ten základný a najlepší nápoj počas pôstu. Hydratuje telo, pomáha odplavovať toxíny a podporuje celkovú pohodu aj v rodine, ale aj vašu. Môžete si ju ochutiť kúskami ovocia alebo bylinkami pre zmenu chuti. Vyskúšajte nejakú zmenu, pokiaľ vám nechutí čistá voda, samozrejme môžete, ja odporúčam vždy, každé ráno si dať aspoň 3 deci, minimálne 3 deci čistej vody s citrónom, podporí to metabolizmus, naštartuje vás to, je to zdravé a môžete si kľudne takto ochutiť, okrem sirupu samozrejme, ochutiť vodu možno len plátkom citrónu alebo vyšťaviť citrón, je to na vás, alebo limetka. Kľudne to odporúčam, pokiaľ ste není ten zástanca tej čistej vody. Druhý typ, druhý najlepší nápoj sú bylinkové čaje. Čaje napríklad z mety, zázvoru, medovky alebo lipového kvetu sú skvelým spôsobom, ako si dopriať teplý nápoj a zároveň podporiť svoje zdravie. Metový čaj osviežuje, zázvorový podporuje trávenie, no a medovka upokojuje, lipa posilňuje imunitu. Skvelé nápoje, čaje ja mám veľmi rád v zimnom období, takže vidíte, ako vlastne uplatňujú čaje, ako sa uplatňujú čaje aj v intermittent fastingu. Ďalší tip sú ovocné a zeleninové šťavy. Ovocné šťavy by som moc nedoporučoval riediť, pretože ak si dáte moc jablk, tá šťava, keď si dáte 2 deci šťavy alebo 3 deci šťavy, ono to vyzerá, že to nie je veľa, ale moc odšťavených potravín sa sklbí, ako keby ste zjedli 5 jablk. Predstavte si, že zjete 5 jablk, ale nemáte to v tom množstve celom, ale máte to v množstve tej šťavy, hej? Takže radšej by som odporúčal 2 jablka, jeden pomaranč a jednu mandarinku, čo by ste zjedli aj normálne, ako si dať 5 jablk, do toho 2-3 mandarinky, 2 pomaranče a máte z toho pol litra ovocnej šťavy, ale to zase tiež nie je moc zdravé, pretože to obsahuje aj veľa cukru a ono to síce vypijete, ale v konečnom dôsledku to až také najzdravšie nie je, ale na to sa môžeme pozrieť v ďalších videách, pokiaľ by bolo to záujem, kľudne dajte vedieť do komentáru. Takže ovocné a zeleninové šťavy, riedené ovocné a zeleninové šťavy poskytujú vitamíny v dostatočnom obmedzenom množstve, samozrejme aj minerály a antioxidanty. Vybrajte si tie s nízkym obsahom pridaného cukru a najlepšie si ich pripravte doma z čerstvého ovocia alebo zeleniny. Zeleninový nápoj som ja skúšal, osobne mi moc zelenina odšťavená nechutí, skôr by som prijal ovocie, ale môžete si pridať do ovocia, neviem, uhorku alebo mrkvu, alebo vyskúšať také nejakú kombináciu, pokiaľ máte odšťavovač, tak skúšajte kombinácie, veď tých kombinácií je toľko na internete, že aj vám to pôjde až ušami, tá odšťavená voda. Ďalší skvelý tip, ktorý nevídam na internete, je kokosová voda, ktorá je tiež dosť dôležitá, pretože je to vlastne taký prírodný a tak izotonický nápoj, ktorý nie je spomínaný moc na internete, bohatý na elektrolyty, ktoré telo stráca potením. Je to osviežujúca a hydratujúca voda, takže ak máte niekde možnosť kúpiť kokos alebo kokosovú vodu, vyskúšajte, či vám bude chutiť a myslím si, že zase obmeníte ten jedálniček niečím. V malom množstve, a ja to doteraz používam, je ďalší nápoj káva alebo čaj, skôr sa myslí teraz v tom tá káva, pretože v malom množstve bez pridaného cukru môže byť aj káva alebo aj čierny čaj počas postu tolerovaný. Kofeín môže poskytnúť energetický tzv. Boost, ale je dôležité sledovať tú svoju reakciu na kofeín a neprekročiť odporúčané množstvo. To množstvo sa myslí
tým, že aspoň 5 hodín alebo 6 hodín pre citlivých na kofeín, 6 hodín pred spaním konzumovať poslednú kávu, pretože ozaj nezaspíte a ten kofeín sa odboráva 5-6, u niekoho až 7 hodín, takže dávajte si na to pozor, píte to najlepšie len v doobedných hodinách, aby vás kofeín naštartoval a káva, a potom po obede už maximálne, a chodíte spať o 10, tak už po 15 by som nedoporučoval pre citlivých na kofeín. Samozrejme, ak sa poradíte so svojím lekárom alebo ak máte nejaké zdravotné problémy alebo plánujete dlhodobý pôst, vždy sa poradíte so svojím lekárom. Ja to hovorím to aj v kurze, než kurz začnete, tak sa poradte so svojím lekárom, či je intermittent fasting pre vás vhodný, o vás vyšetrí a povie vám, áno, môžete konzumovať fasting, môžete zdravú dietu ísť aj celý život, aj dlhodobo, alebo ak ste cukrokárka prvého typu alebo ste tehotná, tak by som podľa mňa neodporúčal tento intermittent fasting. Vyhnite sa určite sladkým nápojom, pokiaľ chcete urýchliť to chudnutie. Budete chudnúť, ale urýchlite to určite tým, že sa vyhnete sladkým nápojom, alkoholu, energetickým nápojom a nápojom s vysokým obsahom kalórií, teda Coca-Cola, Fanta a tieto sladké nápoje. Samozrejme, počúvajte svoje telo, ak pociťujete nejaké nepríjemné pocity, ako je nejaký závrat, nevoľnosť alebo bolesť hlavy, tak okamžite prerušte pôst a priraďte, alebo teda poradte sa so svojím lekárom. Takže ak vám chýba cukor, kľudne si dajte nejakú tabličku horkej čokolády alebo sa napíte niečo sladkého. Dajte si v tých začiatkoch, ja som to spomínal tiež v predchádzajúcich videách, dajte si v tých začiatkoch, ak vám nesadol fasting alebo ste už zrovna posunuli tú hodinku, ďalšiu hodinku, kedy nejete a nesadlo vám to, tak kľudne si dajte niečo sladké, aby ste nakopli aj ten mozog, aj to telo tým sladkým. Nie je to zo začiatku hneď zakázané, ale časom určite odporúčam nekonzumovať sladké. Pite pravidelne a po malých dávkach a dúškoch počas celého dňa. Pripravte si vodu alebo čaj vopred, aby ste mali vždy čaj alebo vodu po ruke. Experimentujte s rôznymi príchuťami a nájdete si svoje obľúbené. No a pamätajte, že správny výber nápojov počas pôstu môže výrazne ovplyvniť vaše celkové pocity a hlavne výsledky. Takže vy tie výsledky dosiahnete, pokiaľ chcete urýchliť to chudnutie a ten fasting, tak môžete vyradiť fast food, môžete vyradiť sladké nápoje, môžete vyradiť masné pokrmy a tak ďalej, stravovanie v reštauráciách namiesto a váriť si doma a tak. Takže môžete to urýchliť, nemusíte, je to na vás, fasting vám bude fungovať a verím, že som vám poradil v tomto videu. Aby ste náhodou chceli ísť ten fasting so mnou, tak v kurze nájdete môj Fasting Fit kurz, ktorý sa špecializuje priamo na zdravú dietu fastingu. Je tam niekoľkohodinový kurz, ktorý keď si zakúpite, tak 365 dní ideme spoločne, sme v kontakte a ideme spoločne túto zdravú dietu. Ak nebudete s kurzom spokojní v prvých 30 dňoch, tak vám všetky peniaze vrátim na účet. Verím, že budete spokojní, verím, že vás toto video bavilo a že ste videli už aj ďalšie videá, ktoré vám tuto vyskočili. Pokiaľ ste ich nevideli, odporúčam pozrieť ďalšie.